Bratia a sestry, v dnešnom evanjeliu sa nás Pán Ježiš pýta, za koho ho ľudia pokladajú. Jedni hovoria, ako sme počuli, za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša alebo za jedného z prorokov. Peter naopak vyznáva, ty si Mesiáš. Už a teraz otázka, a za koho pokladáme my Ježiša Krista? Tiež za Mesiáša, alebo len za jedného z prorokov. Za niekoho, komu sme úplne zverili náš život, alebo kto je pre nás len jednou z alternatív popri iných prorokoch súčasného sveta. Rozhodli sme sa naozaj Ježiša Krista prijať ako Mesiáša, ako jediného nášho skutočného Pána, ktorý má absolútnu prioritu pred všetkými a pred všetkým. Ak áno, potom by to malo byť vidno aj na našich postojoch, a to hlavne v rámci dvoch aspektov. Jednak v úsilí žiť autentický Kristov zákon lásky a potom byť odhodlaný ohlasovať Kristovo evanjelium a chrániť vieru v Krista. Pred 2 týždňami v nedeľu sme prosili o múdrosť. Prosili sme o schopnosť rozlišovať, čo od nás chce Pán v našom aktuálnom živote, v rámci Slovenska, v rámci Európy, v ktorej žijeme aj my. Dnes by sme mohli odpovedať, že nás pozýva chrániť našu vieru v Krista a tiež žiť jeho zákon lásky. Inými slovami, vyznať Ježiša Krista ako Mesiáša. Pred 2 týždňami som hneď, ak si na to spomínate, hneď prvom z 12 bodov povedal, že pre kresťania je prvoradý zákon Kristovej lásky. A potom som vás pozval k uvažovaniu a rozlišovaniu na základe podnetov, ktoré pozývali k opatrnosti a múdrej prezieravosti pri prijímaní islamských utečencov. Nepovedal som, že by sme nemali podať pomocnú ruku tým, čo sú na úteku, ktorí si zachraňujú holý život. Vyzval som len k uvažovaniu a k rozlišovaniu, k múdrej prezieravosti a tiež opatrnosti pri prijímaní moslimských utečencov. Prečo? Nuž preto, lebo dejiny nám ukazujú, že všade, kde moslimovia prídu, postupne zaberajú krajinu a potom sa násilne správajú, či už voči Židom, alebo kresťanom, budhistom či hinduistom. Videli sme to napríklad na Severnej Afriky, ktorá bola za čias svätého Augustína kresťanskou a dnes je moslimskou. Videli sme to na Afganistane, ktorý kedysi bol budhistický a dnes je moslimský. Videli sme to na Pakistane, ktorý bol kedysi hinduistický a teraz je moslimský. A vidíme to tiež na Libanone, ktorý bol kedysi kresťanský a dnes je zväčša moslimský. A navyše vo všetkých týchto islamských krajinách panuje žiaľ dnes nepokoj, vojnový stav, terorizmus, chudoba a z toho plynie aj veľa utečencov. Nakoniec vidíme to denne aj na konaní tzv. Islamského štátu, ktorý nie je žiadnym strašiakom, ale je to reálna hrozba pre každého človeka, ktorý nežije podľa islamského zákona šaria. Nuž, takýto postoj opatrnosti a múdrej prezieravosti je nakoniec aj vďaka Bohu súčasným oficiálnym postojom našej krajiny. Myslím, že veľmi dobre to vyjadril aj jeden môj známy, ktorý mi napísal minulý týždeň mail s takýmito 3 argumentami. Poprvé, ak niekto uteká pred nebezpečenstvom, tak mu je jedno, akým spôsobom mu podajú pomocnú ruku. Vďačne ju príjme a nebude demolovať utečenecký tábor a diktovať si podmienky len preto, že on sa rozhodol ísť do Nemecka. Po druhé, asi sa treba pozerať na štát ako na rodinu, kde ja rozhodujem, koho pozvem dnu, lebo mám zodpovednosť za svoje deti.
Rozumný rodič predvída, či návšteva ovplyvní deti pozitívne alebo negatívne. A po tretie, skúste si otvoriť atlas sveta svojich detí a pozrieť sa na rozlohu Európy a rozlohu krajín, s ktorým k nám prichádzajú utečenci. Prípadá mi to, ako keby sa ku mne chystala 100-členná návšteva. V podobnom zmysle reagoval v uplynulých dňoch aj zakladateľ Univerzitného pastoračného centra v Bratislave a vynikajúci slovenský kazateľ, verbista Milan Bubák, keď povedal, že určite je treba pomôcť kresťanským utečencom, ale rovnako prijímať islamských utečencov je ako implantovať na Slovensko časovanú bombu. Hlavne, ak počujeme skutočne niektorých islamistov, ktorí už dnes verejne proklamujú, že majú v úmysle islamizovať Európu a celý svet. Nože a taktiež si kladiem otázku, prečo islamskí utečenci nežiadajú prijatie v bohatých moslimských krajinách, ako sú Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty, Egypt alebo Kuvajt. A prečo náboženské autority týchto krajín, islamské náboženské autority nepozvú týchto ľudí k pomoci utečencom z islamských krajín, ako to urobil Svätý Otec, pokiaľ ide o kresťanov. Rozhodne je zaujímavé, čo povedal bývalý pápež Ján Pavol II počas jednej zo svojich návštev na Slovensku, keď vyjadril, myslím, že také prorocké slová, že malé Slovensko ako kresťanská krajina zohrá dôležitú úlohu v rámci Európy v 3. tisícročí. Nuž, toľko ešte na margo homílie z nedele spred 2 týždňov a na margo všetkých súčasných udalostí v Európe, ktorej som teda vyzval takej múdrej prezieravosti a tiež opatrnosti pri prijímaní utečencov a osobitne teda moslimských utečencov. Taktiež som tam však a hneď na prvom mieste povedal, že zákon Kristovej lásky nás pobáda, aby sme pomáhali tým, ktorí sa nachádzajú v núdzi, prípadne na úteku pred prenasledovaním. A to musí byť pre kresťana jasné a jednoznačné. Osobne sa pripájam k výzve môjho bývalého spolubrata, súčasného sekretára Vatikánskej kongregácie pre východné cirkvi pátra Cyrila Vasila, aby sme boli ochotní prijať kresťanské rodiny, ktoré utekajú zo Sýrie a Iraku. Taktiež sa pripájam k výzve svätého otca Františka, ktorú nám adresoval minulú nedeľu pred modlitbou Anjel Pána, keď nás vyzval, citujem, aby každá farnosť, každá reholná komunita, každý kláštor, každé pútnické miesto v Európe prijalo jednu rodinu, počnúc mojou rímskou diecézou. Nuž, my jezuiti sme mali vždy vrúcný vzťah voči Svätému Otcovi. Tento vzťah je vyjadrený aj našim špeciálnym sľubom, tzv. 4. sľubom osobitnej poslušnosti voči Svätému Otcovi. A preto a ja ako riaditeľ jezuitského pastoračného centra som hneď v pondelok mojim spolubratom navrhol, aby sme v našom centre prijali takéto 3 rodiny v budúcnosti, ktoré budú potrebovať našu pomoc a ktorí sú na úteku, či už zo Sýrie alebo z Iraku. Myslím, že aj s vašou pomocou budeme môcť týmto ľuďom nielen poskytnúť základné ubytovanie, ale aj stravu, primerané vzdelanie, potom možno tiež prácu nájsť, taktiež možno nové bývanie a samozrejme integráciu či už do nášho farského spoločenstva alebo vôbec do spoločnosti u nás na Slovensku. Taktiež sa pripájam k výzve, ktorá za týmto účelom vznikla na Slovensku a je možné prihlásiť sa a prejaviť konkrétnu ochotu pomôcť na webovej stránke 3x2tv.ktopomôže.sk. Túto iniciatívu dodnes podporilo takmer 2000 ľudí a rodín. Organizátori prichádzajú s takouto výzvou.
Chceme vyzvať vládu Slovenskej republiky, aby prijala 100 utečeneckých a vysídlených rodín zo Sýrie, Iraku na Slovensku. Zároveň však chceme vláde predstaviť aj perspektívu integrácie týchto rodín do slovenskej spoločnosti. Je to veľká šanca pomoci blížnym v núdzi pre každého z nás. Pri prihlásení sa môžete sa zaviazať, k akej formy pomoci by ste sa radi pridali. Môžete si vybrať z 5 možností. Pomôcť ubytovať utečenca, pomôcť pri hľadaní práce, pomôcť pri integrácii do spoločnosti, spoločenstva alebo farnosti, venovať svoj čas alebo skúsiť pomôcť inak. Myslím, že každý z nás, drahí bratia a sestry, v tejto našej zložitej dobe by mal byť ochotný nejakým spôsobom svedčiť o Ježišovi Kristovi, a to naozaj postojom lásky, postojom pomoci tým, čo pomoc potrebujú. Ale je potrebné sa na túto službu aj pripraviť a máme na to čas. Viete, ako rečou sa hovorí napríklad v Sýrii? Bude potrebné zvládnuť túto reč, ak chcete naozaj reálne pomôcť, lebo bez komunikácie nie je reálna pomoc možná. Veď nemožno predpokladať, že utečenci zo Sýrie budú ovládať slovenský jazyk. No našťastie som zistil, že v Sýrii sa rozpráva anglicky, takže to pre nás nebude až taký problém. Ťažšie bude pomôcť niekomu, kto hovorí len arabsky. Upozorňujem aj na tieto konkrétne detaily, lebo za posledné dni som si všimol v našej spoločnosti, že tu panuje veľa eufórie za ľudsko, za pomoc všetkým utečencom bez rozdielu a bez akéhokoľvek rozlišovania a podobne. Keď začnete takýmto ľuďom oponovať, niekedy vás zlosťou neoprávnene označia za xenofóbov alebo rasistov. Ale keď som sa niektorý z nich spýtal, ako konkrétne túto pomoc chcú realizovať, často tam ostalo len prázdne ticho, niekedy s vysvetlením, že vedia, mám svoju rodinu, o ktorú sa musím starať, ja nemám na to možnosti ani peniaze a podobne, nech to spravia tí druhí. Nuž myslím, že ak chceme reálne naozaj niekomu pomôcť, musíme začať každý od seba a od vlastných reálnych možností. Inak to bude len bezduchá eufória, niečo, čo visí len vo vzduchu, čo nie je naozaj reálne, čo je bez pevných nôh na zemi. Drahí bratia a sestry, niektorí po tej minulej kázni mi povedali, páter Leo, ale to sa moc na kázeň ani nepodobalo. Nuž, neviem, či ten dnešný príhovor sa na kázeň podobá. Rozhodne pre mňa je dôležité, keď sa na kázeň pripravujem, prosím Ducha Svätého, aby viedol moje slova on sám. Modlím sa k tomu, aby som povedal to, čo on sám chce hovoriť skrze mňa, keď ma sem poslal. Tiež sa na to svedomito pripravujem počas celého týždňa. A potom pre mňa je veľmi dôležitý postoj, ktorý vidím sám na Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus vždy sa snažil interpretovať hodnoty písma v spojení s tým životom, ktorý žili jeho ľudia a s tými problémami a ťažkosťami, v ktorých sa oni ocitali. Preto aj ja sa snažím hodnoty evanjelia, ku ktorých nás pozýva cirkev každú nedeľu iným spôsobom, vyberajúc rozličné texty zo Svätého písma, snažím sa spolu s vami hľadať naozaj odpovede, ktoré my ako kresťania musíme odpovedať, musíme nájsť odpovede na tieto otázky. A od nás očakáva, že budeme pre tento svet skutočným svetlom, skutočným kvasom a skutočnou soľou. Nuž tak, buďme, drahí bratia a sestry, pripravení podobne ako Peter v dnešnom evanjeliu vyznať svojim životom vieru v Krista ako Mesiáša tým, že budeme chrániť vieru v Krista a ohlasovať jeho evanjelium slovom i životom aj svojou konkrétnou láskou tým, ktorí ju potrebujú. Amen.